Je 30. december, na rade sú správy v slovenskom jazyku. Prvá zásielka, v ktorej bolo 2400 jednotiek ruskej vakcíny proti koronavírusu Sputnik, dorazila do Srbska. Štátny tajomník ministerstva zdravotníctva Mirsa Džerlek povedal, že Srbsko je jedinou krajinou v Európe a možno aj vo svete, ktorá má vakcíny od dvoch rozličných výrobcov Pfizer a Sputnik. Džerlek dodal, že Srbsko preukázalo zodpovednosť voči zdraviu občanov a splnilo to, čo sľúbilo, keďže teraz máme dva silné tromfy na serióznejší boj proti covidu. Apelujem na všetkých občanov ako človek a lekár, aby sa dali zaočkovať, povedal Džerlek a doložil, že vakcína je jediným prostriedkom, ktorý môže pomôcť v ťažkom boji proti koronavírusu. V Starej Pazove je v týchto dňoch zaznamenané nižšie percento pozitívnych registrovaných prípadov nakazenia koronavírusom v porovnaní s minulým obdobím. Momentálne je zo všetkých testovaných menej než 30% pozitívnych. Ak budeme hovoriť v číslach, za posledný deň bolo v našej obci registrovaných 18 novonakazených a spolu je momentálne u nás 898 pacientov s diagnózou koronavírus. Dom zdravia Stará Pazova pripravil plán očkovania, ktoré by malo začať v januári. Prednosť budú mať osoby z domova pre starých Zlatná Néga v Nových Bánovciach a potom zdravotníci z domu zdravia, ktorí pracujú v COVID ambulanciách. Ďalej sú v pláne skupiny rizikových a chronických pacientov a minister zdravotníctva Zlatibor Lončar uviedol, že v Belehrade už začalo očkovanie zdravotníckych pracovníkov, dnes zaočkovali zamestnancov na infekčných klinikách a v pohotovostných strediskách. Včera v Starej Pazove zasadala zdravotnícka rada a na záver skonštatovali, že počas novoročných sviatkov budú fungovať všetky služby kontroly dodržiavania epidemiologických nariadení. Je zakázané organizovať rôzne hromadné oslavy, novoročné párty a podobne. Kvôli šíreniu koronavírusu je rizikové stretávať sa v počte 5 a viac ľudí a za porušenie týchto nariadení hrozia občanom vysoké pokuty. Zdravotnícka rada apeluje na všetkých, aby sa správali vedome a zodpovedne počas novoročných a tiež pravoslávnych vianočných sviatkov a ak občania zaregistrujú porušovanie nariadení vo svojom okolí, majú to nahlásiť polícii bez ohľadu na to, či je deň alebo noc. Na zasadnutí bolo povedané aj to, že záleží na zodpovednosti každého jednotlivca, že nesmieme dopustiť ďalšiu vlnu koronavírusu v januári, pretože zdravotníci sú už vyčerpaní a na hrane svojich síl a treba dbať nielen o svoje zdravie, ale aj o zdravie rodiny, priateľov, susedov a celkovo všetkých občanov v Staropazovskom okrese. Aj keď je stále aktuálna pandémia, hospodárstvo v Starej Pazove sa nezastavilo. Ku koncu roka je v našej obci zaznamenané veľmi nízke percento nezamestnanosti, nižšie ako 3%. Zmluvu na trvalý pracovný pomer má v našej obci momentálne okolo 24 tisíc pracovníkov. Lokalita je veľmi príťažlivá pre investorov kvôli geografickej polohe a výbornej infraštruktúre. Na rozlohe 1600 hektárov sa nachádzajú 4 priemyselné zóny a dvere sú otvorené aj pre ďalšie firmy, čo prinesie ešte väčší rozvoj hospodárstva, povedal predseda obce George Radinovič. Na tomto území funguje už vyše 1000 spoločností a 3000 podnikateľov, z ktorých 120 sú zahraničné firmy. V blízkej budúcnosti sa očakáva príchod 5 nových veľkých spoločností, medzi ktorými je napríklad aj nemecká firma MTU, zaoberajúca sa výrobou motorov pre lietadlá. Humanitárna organizácia Banka potravín opäť darovala Červenému krížu Stará Pazova potraviny. Tentoraz išlo o 880 kg papriky, tzv. Babury a 640 kg mandarínok. Dnes teda na celom území obce Stará Pazova pravidelní odoberatelia teplého jedla dostali aj túto zeleninu a ovocie. Tento typ pomoci pre najviac ohrozených zo strany Banky potravín a Červeného kríža je dôležitý nie len kvôli materiálnej hodnote, ale aj ako humánne gesto, prejav pozornosti a solidarity. Vláda Srbska prijala rozhodnutia krízového štábu, na základe ktorých reštaurácie a kaviarne v dňoch 31. decembra a 1. januára môžu byť otvorené len do 18. hodiny a potraviny do 20. Po 1. januári môžu byť tieto objekty otvorené opäť do 20. hodiny. Je zakázané organizovať hromadné oslavy vítania nového roka. Čo sa týka pracovného času služby Domu zdravia v Starej Pazove, 1. a 2. januára sa bude pracovať takto.
praktickí lekári a lekárne v Starej Pazove, Novej Pazove a Starých Bánovciach budú robiť od 8. do 14. hodiny. Detské oddelenie bude otvorené iba v Starej Pazove od 8. do 14. Covid-ambulancia a mikrobiologické laboratórium v Starej Pazove bude robiť od 7. do 13. hodiny. Radiológia a laboratórium na analýzu krvného obrazu tie budú otvorené od 8. do 12. hodiny a spomenieme aj dopravnú spoločnosť Lásta. Od 1. do 3. januára budú autobusy jazdiť podľa nedeľného grafikonu. Verejnokomunálny podnik Čistočan nebude vyvážať odpad z domácnosti v piatok 1. januára. Rovnako 1. januára nebude pracovať ani pošta, ani podnik vodovod a kanalizácie. Prípadné poruchy vody treba hlásiť na non-stop linke 022 310 330. Väčšina bank má zajtra 31. decembra skrátený pracovný čas a potom budú zatvorené do 4. januára. Aj knižnica dozajtra pracuje v skrátenom čase a 1. a 2. januára bude zatvorená. Basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec sa dnes večer stretnú v Starej Pazove s mužstvom z Nového Pazara, a to v rámci 14. kola basketbalovej ligy Srbska. Dunaj doteraz zaznamenal 5 víťazstiev a 8 prehier a hostia majú na svojom konte zatiaľ 8 víťazstiev a 6 prehier. Zápas sa začína dnes večer o 19. hodine. Na štvrtok meteorológovia ohlasujú oblačné počasie počas celého dňa. K večeru možný slabší dážď, hodnoty na teplomery okolo 6-7 stupňov a slabší vietor bude mať premenlivý smer. Spomenieme aj oslávencov menín. Dnes je to Dávid, zajtra Silvester. Páni, všetko najlepšie k meninám. A na dnes je to z našej strany všetko. Prajeme príjemný zvyšok dňa.